O tom, že umelá inteligencia bude zohrávať kľúčovú a zásadnú rolu v rozvoji firiem a v tom, ktoré firmy na výrazne konkurenčnom trhu úspejú alebo nie, nie je ani potrebné nejak zvlášť diskutovať. Je to viac menej fakt. Ak teda firmy, spoločnosti, organizácie uvažujú nad tým, že budú implementovať nástroje umelej inteligencie do svojich procesov, do svojej štruktúry, do svojich stratégií, nie je na mieste otázka, ktorá by mala znieť následovne. Akým spôsobom využiť a implementovať nástroje umelej inteligencie práve do našej spoločnosti? No a aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanále Martina Prodaja. Vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa trošku posunieme od tém, ako je asertivita, komunikácia, meditácia, zvládanie stresu, do oblasti, ktorá je technickejšia, možno špecifickejšia zrovna pre cieľovú skupinu, ktorá sa pohybuje v biznise, podnikaní a uvažuje nad tým, akým spôsobom by spoločnosť, organizácia, firma mohla získať nejakú tú konkurenčnú výhodu. No a ako som už naznačil, tak práve táto konkurenčná výhoda sa bude skrývať v implementovaní nástrojov umelej inteligencie. Áno, ten november roku 2022, kedy spoločnosť OpenAI uvoľnila pre verejnosť nástroj ChatGPT, by sa dal považovať vlastne za taký skutočne prelomový okamžik, od ktorého sa vlastne aj bežná laická verejnosť začala oboznamovať s tým, čo nazývame umelou inteligenciou. Nepôjdeme dneska do nejakých technikálií, ktoré by sa venovali tomu, či to vlastne naozaj je umelá inteligencia, či to vlastne vôbec je nejaká inteligencia, ale pozrieme sa na nejaké princípy alebo zásady, ktoré by sme mali zobrať do úvahy, pokiaľ sme majitelia firiem, spoločnosti, pokiaľ uvažujeme nad tým, že umelá inteligencia by mohla priniesť do nášho podnikania, do nášho biznisu nejaký nový čerstvý vietor. A otázkou teda zostáva, akým spôsobom to urobiť. No a o tom budeme v tom dnešnom videu dnes rozprávať. Implementovanie umelej inteligencie je veľmi podobné ako návšteva lekára. V podstate pozostáva z takých troch základných fáz, alebo krokov, alebo postupných procesov. Úplne na začiatku prirodzene je nejaká diagnostika. To znamená, že je veľmi dôležité pozrieť sa na firmu, spoločnosť nejakým diagnostickým okom a upratať si v hlave to, či a akým spôsobom vôbec je možné do nášho podnikania umelú inteligenciu zakomponovať. Pozrieme sa na to podrobnejšie. Fáza číslo 2 je fáza implementácie. To znamená, že určili sme nejakú v úvodzovkách chorobu alebo nejaký problém a teraz pristupujeme k fáze alebo kroku číslo 2, ktorý práve hovorí to, o tom, akým spôsobom tieto nástroje implementovať. No a nakoniec je tu fáza číslo 3 a to je vyhodnotenie. To znamená, že ako náhle sme prišli k lekárovi, ktorý nám určil nejakú liečbu, tu sme podstúpili, tak po nejakom čase je veľmi dôležité zastaviť sa, pozrieť sa opätovne na výsledky krvných testov, tlaku a ďalších parametrov, ktoré nám hovoria alebo poukazujú na to, či tá daná konkrétna liečba alebo diagnóza bola správna. Takže máme tu tri fázy, máme tu tri kroky a tie si teraz rozoberieme podrobnejšie. Tieto fázy alebo tieto tri kroky je potrebné vnímať ako taký nejaký meta pohľad alebo nejakú meta úroveň, cez ktorú nahliadame práve na našu spoločnosť alebo organizáciu, eventuálne na tým, ale v podstate by sa to dalo aplikovať aj na jednotlivca. Áno, prirodzene budú tam nejaké drobné rozdiely, ale tie princípy zostávajú. Takže poďme sa pozrieť na fázu číslo 1, ktorá je naozaj fázou diagnostickou. Tu je veľmi dôležité udržať si skutočne nohy pevne na zemi
a hlava, aby nám tak úplne nelietala v oblakoch. Obzvlášť pokiaľ patríme medzi technonadšencov, ktorí s veľkou radosťou privítajú akúkoľvek novú technologickú novinku a veľmi rýchlo sa ju ponáhľajú implementovať do existujúcich procesov, systémov alebo stratégií na firemnej úrovni. Áno, nadšenie pri adaptovaní a implementovaní je veľmi dôležité. Napriek tomu, že umelú inteligenciu vnímame ako obrovský a užitočný nástroj, obrovského pomocníka, ktorý nám skutočne môže do veľkej a výraznej miery v biznise pomôcť, treba povedať aj hneď B, keď sme povedali aj A, že áno, umelá inteligencia je skutočne prelomová technológia, ktorá nám v mnohom môže výrazným spôsobom uľahčiť naše podnikanie, tak je dôležité povedať aj to B, a totiž, že nie každý proces, nie každá firma, nie každá pracovná pozícia, nie každá aktivita, ktorú zamestnanci vo firme vykonávajú, je práve vhodná na využívanie alebo implementovanie nástrojov umelej inteligencie. Čiže ako vlastne nad tým uvažovať? Samozrejme, úplne najdôležitejším, alebo teda výrazne zásadným krokom je, aby vy sami, ako ten, kto je zodpovedný za implementovanie alebo prinesenie umelej inteligencie do firmy, ten, ktorý je možno takým tým ambasádorom, tak bol veľmi dobre oboznámený s tým, čo tie, ktoré nástroje umelej inteligencie vlastne dokážu. Pretože naozaj pristupovať k tomu s takým tým veľmi jednoduchým, ale veľmi povrchným názorom, áno, umelá inteligencia môže za nás niečo urobiť a poďme teda hurá ju implementovať do našej firmy, tak to zrovna nie je ten správny postup. A veľmi často, pokiaľ by ste zvolili túto takzvanú stratégiu, tak je vysoká pravdepodobnosť, že na konci sa stretnete s nepochopením, eventuálne s nejakým sklamaním, čo sa občas stáva, pokiaľ ľudia majú neprimerané očakávania a nevedia presne namapovať tie nástroje, ktoré už existujú, nástroje umelej inteligencie, na tie procesy, systémy, ako som povedal, pracovnú agendu, ktorá vo firme nejakým spôsobom už existuje. Čiže v rámci tohoto prvého kroku je veľmi dôležité urobiť si skutočne veľmi dôkladný a podrobný prieskum toho, čo aktuálne trh s nástrojmi umelej inteligencie ponúka a na čo sú tie nástroje vhodné. Je dobré položiť si potom otázky, či budeme používať nástroje, ktoré sú špecifické a zamerané napríklad na jednu jedinú aktivitu, napríklad nástroje, ktoré používame na analýzu nejakých excelovských tabuliek alebo nejakú dátovú analýzu, alebo nástroje, ktoré používame na tvorbu PowerPointových prezentácií, alebo budeme používať napríklad nástroje, ktoré tieto všetky modality v sebe obsahujú. Napríklad posledný model ChatGPT 4o. Ďalej, je dôležité rozhodovať sa. Budeme používať nástroje, ktoré sú bezplatné, alebo nástroje, ktoré sú platené. Ďalej, budeme používať nástroje, ku ktorým budú mať prístup všetci zamestnanci vo firme, alebo budeme používať nástroje len na niektorých pracovných pozíciách a len pre niektoré špecifické pracovné úlohy. Na toto si nebudete môcť odpovedať, pokiaľ nebudete mať aspoň všeobecný prehľad o tom, aké nástroje umelej inteligencie aktuálne sú k dispozícii. Ďalej, v rámci prvého diagnostického kroku je veľmi dôležité pozrieť sa veľmi podrobne na to, čo sa vlastne vo vašej firme odohráva. Samozrejme, každý majiteľ, každý manažer by prirodzene mal byť oboznámený s procesmi, ktoré sa odohrávajú v jeho firme naozaj do veľmi podrobnej úrovni. Otázka je, či to tak naozaj je. Či naozaj viete, kto, kde a čo robí. Pretože toto je ten okamžik, kedy vlastne by ste mali vedieť povedať, áno, toto sú pracovné pozície, pracovné agendy našich zamestnancov, ktoré sú naozaj, tak povediac, prvé na rane, keď začneme uvažovať o implementovaní nástrojov umelej inteligencie. Pretože ako som naznačil na začiatku, sú pracovné pozície a pracovné agendy, ktoré sú viacej vhodné alebo
ideálne vhodné na využívanie nástrojov umelej inteligencie. Napríklad marketing vo všeobecnosti. Do istej miery kreatíva. Pri kreatíve sa môžeme baviť napríklad o tvorbe grafiky, tvorby textov, brožúrok, textových materiálov, obsahu na sociálne siete. Áno, to znamená, že toto je niečo, kde povedzme ChatGPT alebo ostatné nástroje, ako je Claude alebo Bing, respektíve Gemini, tak sú skutočne veľmi príhodné, pretože áno, na začiatku sa jednalo predovšetkým teda o využívanie veľkých jazykových modelov práve na porozumenie textu a kreovanie nejakého textu. To znamená, že veľmi všeobecne povedané, pracovné pozície, pracovné činnosti, ktoré nejakým spôsobom súvisia so spracovaním, analyzovaním, vytváraním, kreovaním textových alebo iných materiálov, ktoré majú formu textu, tabulie, grafov, čísel, tak toto všetko, veľmi vo všeobecnosti, samozrejme teraz hovorím, nechcem ísť na úplne mikroúroveň, mikrodetailu tej, ktorej pracovnej pozície, tak toto sú tie pracovné pozície, kde naozaj vieme skutočne do obrovskej miery aplikovať tie nástroje umelej inteligencie. Zase na opačnej strane spektra napríklad budeme mať pracovné pozície, ktoré skutočne zatiaľ ich pridaná hodnota je v tom, že je tam nejaká napríklad manuálna práca. Áno? Či už je to napríklad zdravotná sestrička, ktorá podáva lieky. V tomto konkrétnom úkone, to znamená prísť k tomu pacientovi, správne nadávkovať ten liek, urobiť dezinfekciu, pokiaľ sa jedná, povedzme, o injekciu, tak v tomto nám tá umelá inteligencia, keďže je to software, veľmi zjednodušene povedané, alebo je virtuálna, tak nám veľmi nepomôže. Rovnako aj u toho skladníka, ktorý musí zobrať ten balíček, zobrať fyzicky ten produkt z tej poličky, umiestniť ho do toho balíčka, vložiť faktúru, vložiť dodací list, nalepiť štítok, tak to všetko je niečo, kde nám zatiaľ, áno, máme tu teda Amazon a jeho sklady, kde skutočne dochádza k významným technologickým pokrokom aj na tejto úrovni, ale myslím si, že ten point máte. Áno, sú pracovné pozície, kde skrátka dobre práve tá konfrontácia s tou realitou, s tou manuálnou činnosťou nám limituje tie možnosti, ktoré nám umelá inteligencia dáva. Čo ale neznamená, že isté aspekty tej práce tej zdravotnej sestry alebo toho skladníka nemôžu byť optimalizované práve tými nástrojmi tej umelej inteligencie. Poviem veľmi jednoduchý príklad, ktorý ma teraz napadá. Povedzme, že chceme optimalizovať vyberanie tých produktov alebo tých položiek do tej zásielky a eliminovať nejaké zbytočné presuny toho skladníka v tom sklade. Áno, to znamená, že my vieme zadať nejaké zadanie ChatGPT alebo Claude-ovi, aby nám optimalizoval povedzme pohyb skladníka po sklade tak, aby skutočne maximalizoval tú svoju energiu, aby sa zbytočne nevyčerpával nejakými zbytočnými presunmi medzi stanovišťami v tom sklade. Alebo u tej sestričky môžeme použiť to isté. Áno, čiže sú tam veci, ktoré naozaj zatiaľ umelá inteligencia, pokiaľ teda nebude napojená na nejaký hardware a na nejakého humanoidného robota, nedokáže, ale je veľká pravdepodobnosť, že ako náhle tá daná pracovná pozícia obsahuje nejakú prácu s dátami, nejakú analýzu dát, kde si môžeme predstaviť nejakú optimalizáciu, tak to je to miesto, kde vlastne vieme aj na týchto pozíciách tú umelú inteligenciu použiť. Čiže tou diagnostickou fázou myslíme okamžik, kedy vy sa zamyslíte ako majiteľ, vedúci spoločnosti, vedúci tímu nad otázkou, ktoré pracovné miesta, znamená, mám tam účtovníkov, marketérov, technikov, ITčkárov atď. Prejdite si všetky pracovné pozície, ktoré vo firme máte a pozrite sa ešte podrobnejšie pod úroveň tej pracovnej pozície a položte si otázku, aké konkrétne činnosti, aktivity na danej konkrétnej pracovnej pozícii sú vykonávané aktuálne teraz tým človekom, ktorý sedí za tou tabuľkou a tak ďalej. A povedzme, vyhodnocovanie nejakých dát z obchodu napríklad môže trvať kľudne pol hodinu alebo hodinu. A toto je zrovna niečo, kde vy síce úplne neodstránite toho človeka z toho procesu, ale namiesto hodinovej práce nad nejakým reportom mu to bude trvať práve vďaka použitiu ChatGPT len
5 alebo 10 minút. Hej, to znamená, že máme tu potom v podstate úsporu 50 minút, ktoré ten človek môže venovať niečomu možno kreatívnejšiemu alebo niečomu inému. Hej, to znamená, pozerám na pracovnú pozíciu, pozerám na pracovné aktivity a kladiem si otázku. Ak si na to neviem odpovedať ja sám ako majiteľ firmy alebo šéf firmy, tak sa rozprávam s tými ľuďmi alebo pozorujem ich pri práci. Čo sú to tie konkrétne činnosti, aktivity, možno parciálne záležitosti, ktoré ten človek robí? Tam je naozaj veľmi užitočné vedieť, že aká je tá pracovná náplň toho človeka. A potom skutočne si položí otázku, áno, táto konkrétna činnosť, vytváranie reportov, tvorba kontentu na sociálne siete, tvorba obežníkov, tvorba článkov na firemný web, tak to je niečo, čo napríklad kedysi sme zadali zadanie copywriterovi, trvalo to 3 dni, než sme ten článok dostali, stálo nás to 100 euro. Dneska to vieme vytvoriť za 5 minút a bude nás to stáť 20 euro, čo je členský poplatok, pokiaľ si platíte ChatGPT na tej úrovni Turbo. Takže toto je tá prvá diagnostická fáza, ktorá prirodzene je zo všetkých tých fáz najdôležitejšia, pretože ako hovorím v mojej obľúbenej metafore, pokiaľ nesprávne zapnete prvý gombík na kabáte, pokiaľ nesprávne identifikujete tie kľúčové oblasti, kde viete aplikovať umelú inteligenciu, tak je jedno, aké skvelé, fantastické, úžasné nástroje budete implementovať do vašej firmy. Bude to nesprávne, pretože ste nesprávne určili diagnózu. Rovnako, ako aj keď lekár určí nesprávnu diagnózu, tak môže tomu pacientovi dať ten najlepší liek na svete, ale skrátka dobre, nebude to do seba zapadať. Fáza číslo 2 je fázou implementačnou. To znamená, že vieme, ktoré pracovné pozície, vieme, ktoré pracovné činnosti, vieme, ktoré nástroje použijeme. Tak a teraz naozaj môžeme dať voľný prechod tomu nášmu nadšeniu a poďme na to. Veľmi dôležité, a to je vlastne taký ten prechod z tej fázy číslo 1 do fázy číslo 2, je naozaj nastavenie, vyľaďovanie a optimalizovanie procesov. To znamená, že máme tu nejaký proces, ktorý, povedzme, má na starosti uverejnenie článku každý týždeň v pondelok na firemnom webe. A teraz v rámci toho procesu, niekde do toho procesu musíte niečo odstrániť a musíte tam niečo pridať. To znamená, že namiesto posielam zadanie copywriterovi vo štvrtok popoludní a v pondelok ráno ho mám v mailovej schránke a s korektúrou ho uverejním na firemnom webe, tak namiesto toho kroku posielam zadanie copywriterovi, mám nový krok, v pondelok ráno napríklad, alebo v piatok po obede, zadám prompt do ChatGPT, ktorého účelom je vygenerovanie firemného blogu na firemný web o rozsahu 1500 slov napríklad. To znamená, že toto je niečo, čo skutočne možno vyzerá úplne triviálne, ale pokiaľ tam v tých procesoch tieto triviálne aktivity nebudú a nebudete ich postupne vyľaďovať, tak zase sa to môže niekde strátiť alebo vyšumí to do prázdna a z toho počiatočného nadšenia, ktoré sme mali, že áno, ideme používať nástroje umelej inteligencie, tak zrazu opäť stojíme na mieste a nakoniec skončíme pri tom, no ono to vlastne až tak veľmi nefunguje, ono to úplne tie výstupy, ktoré chceme, nedodáva a vlastne nakoniec s tým copywriterom to bolo také nejaké jednoduchšie. A tam môže byť množstvo príčin, ktoré práve vedú k tomuto nešťastnému záveru. Už len napríklad to, že v rámci tej prvej fáze, kedy sme sa učili používať tie nástroje, tak sme napríklad opomenuli veľmi dôležitú zručnosť, a to je schopnosť správne promptovať alebo zadávať príkazy umelej inteligencie. To je inak veľmi, veľmi dôležité, pretože skutočne tá základná zručnosť, schopnosť klásť otázky je zásadnou podmienkou, aby sa vám tá fáza 1 efektívne preklopila do fázy 2. Predstavte si, že máte geniálny nástroj alebo máte čarovného džina pred sebou, ktorý vám vie odpovedať na všetky otázky sveta. Ale keď nedokážete správne naformulovať otázku, tak koho je to vina, keď nedostanete tú odpoveď? Toho džina alebo vás? A skutočne jedná sa o naozaj zručnosť, ktorá na prvý pohľad znie úplne triviálne, ako si povedal, klásť otázky, akože čo to je za hlúposť, také triviálne.
ale keď nesprávne položíte otázku, tak skutočne dostanete neuspokojivé, dokonca až hlúpe výsledky. A nie je to chyba toho nástroja. Takže to je len na margo toho, že je dôležité v rámci tej diagnostickej fázy skutočne sa naučiť, ako vlastne tie nástroje AI fungujú. Dobre, sme vo fáze číslo 2. Implementujeme, optimalizujeme procesy a necháme to bežať. Liek sme vypili a dáme nejaký čas na to, aby sa tie dôsledky ukázali. Samozrejme, každý firemný proces by mal mať nejaký feedback, by mal mať nejaký interný feedback loop, v rámci ktorého to vyhodnocujeme. Ale to už sa dostávame do fázy číslo 3. Takže v rámci fáze číslo 2 skúšame, robíme, dostávame výsledky. Čo s nimi? To je priestor, ku ktorému sa dostajeme vo fáze číslo 3. Fáza číslo 3 je okamžikom, kedy vlastne by sme mali zhodnotiť to naše úsilie. Každé zadanie, každá nová technológia, každá nová metodika, ktorú vo firme používame, tak by mala mať jasne definované parametre. Pomôžeme si korporátnou hantírkou, tzv. KPI, Key Performance Indicator. Rovnako aj na tejto úrovni si môžeme pomôcť so touto metrikou. To znamená, že už v rámci prvej, respektíve druhej fáze si vieme definovať, na základe akých parametrov budeme vyhodnocovať, že implementovanie nástrojov umelej inteligencie do našich firemných procesov bolo užitočné. Veľmi jednoduché môže byť napríklad časová úspora. To znamená, že ľudia, ktorým povedzme v rámci nejakej testovacej úrovne alebo testovacieho zadania alebo testovacieho obdobia, povedzme takto, budú využívať nástroje umelej inteligencie, budú si trackovať trvanie jednotlivých pracovných činností. To znamená, že zase sa vrátime k tomu nášmu príkladu s tým copywriterom. Za normálnych okolností pri štandardnom procese by dodanie alebo celý ten čas, ktorý potrebujeme od toho zadania až po uverejnenie toho blogového článku na tom firemnom webe by nám to trvalo 3 dni. Alebo dobre, rátajme povedzme 3x8 hodín, aby sme sa pohybovali v tom kontexte pracovného času. Teraz nám to zadanie trvá, keď ho správne urobíme, tak už ho vlastne môžeme kopírovať len so zmenou témy napríklad. Tak sme namiesto 8 hodín na nejakých 30 minútach, a to aj vrátane nejakej korektúry, a to aj vrátane finálneho publikovania toho článku na tom webe. Čiže máme tu nejaké objektívne parametre, ktoré nám môžu pomôcť pri vyhodnocovaní toho, či nám umelá inteligencia pomáha. To je naozaj veľmi jednoduchá otázka a veľmi jednoduchá odpoveď. Tých parametrov prirodzene môže byť viacej. Také tie objektívne sú napríklad teda čas, ale hneď v zápätí za ním máme aj nejaké finančné prostriedky. To znamená, že mesačne nás napríklad ten copywriter stál, ja poviem príklad, 400 eur, pretože jeho cena je, ja neviem, 100 eur za nejaký článok, možno rozsiahlejší. A teraz po implementovaní nástroja ChatGPT alebo Claude alebo Gemini, ktorý si už vyberieme, tak sme sa dostali na poplatok 20 eur mesačne, čo je teda platená verzia ChatGPT. Čiže máme tu výraznú časovú úsporu, máme tu výraznú finančnú úsporu. No a samozrejme, máme tam potom aj nejaké nefinančné, nazvime to benefity, ktoré nám práve pramenia z toho, že máme ľudí, ktorí, ja neviem, nemusia robiť nejakú lopotnú robotu pri analýze excelovských tabuliek. Rovnako tam máme ďalšie benefity v tom, že tu máme nejakú úsporu času a ten čas tí ľudia buď môžu napríklad použiť na nejaké kreatívne činnosti, optimalizáciu, vymýšľanie nových vecí, alebo prirodzene môžeme dospieť k názoru, že máme tu toho marketéra, ktorý pokiaľ robil všetko manuálne, písal články, tvoril grafiku, tak to bol skutočne človek na full-time job,
ale zrazu po implementovaní týchto nástrojov prídeme na to, že nám bude stačiť človek na polovičný alebo možno na tretinový úväzok. Čo je teda na jednej strane pre firmu ako takú prínos, na druhú stranu pre toho marketéra to asi úplne teda príjemná informácia nebude, ale hold, jednoducho, to sú skutočnosti, s ktorými viac menej každý z nás v tej nastupujúcej ére umelej inteligencie bude konfrontovaný a buď sa tomu prispôsobíme, naučíme sa tie nástroje používať, alebo bohužiaľ bude na nás sadať prach a zmizneme niekde v prepadlisku dejín. Nenadarmo sa hovorí, že tým najväčším konkurentom na tom trhu práce nebude umelá inteligencia ako taká, ale ľudia, ktorí budú šikovní v používaní umelej inteligencie. Takže priatelia, prešli sme si takú metaúroveň, tri základné fázy, ktoré je dobré alebo užitočné mať na pamäti, pokiaľ uvažujeme o tom, ako vlastne implementovať nástroje umelej inteligencie do našej firmy. Ja verím, že toto video bolo pre vás užitočné. A nezabudnite, pokiaľ naozaj by ste sa chceli podrobnejšie ponoriť do tajov umelej inteligencie, tak v linku pod týmto videom nájdete aj možnosť prihlásiť sa na moje workshopy. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite dať like, nezabudnite sa prihlásiť k odberu ďalších videí. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a ja sa opätovne teším na stretnutie pri ďalšom zaujímavom videu.